talianske mesta berieme útokom. A dnes po raňajkách sme sa presunuli z Benátok do Florencie. A už je po štvrtej a dneska nás čaká taká poobedná podvečerná prechádzka. Ideme sa dobre najesť a pozrieť si tú Florenciu. Mega naplnené sendviče, sú úplne svetoznáme, volá sa to Lantico Piano a podľa všetkého sa absolútne oplatí vystať si aj dlhú radu. A ešte nevieme, čo si dáme, ale nevyhnutne sa tešíme. Thank you. Toto vyzerá favolosa, kopec salami, cream cheese, artičoky a ešte, a už aj neviem, čo tam je. Zuzka má prosciutto, mozzarellu a rajčiny. Nedá sa to ani opísať. Aký bol ten sendvič? Už som ho dojedol pred pol hodinou, ale stále sa z toho neviem spamätať. Môj Bende, úžasný. Námestí Plaza degli Strozzi a čakáme na free walking tour, ktorá by mala začať o 10 minút, čiže 18.30. Býva ešte jedna a to vždy do obeda. Táto free walking tour je zadarmo, ale teda je to na vás, koľko uznáte za vhodné dať tomu guidovi. Len sa treba zaregistrovať, link na stránku vám dávame pod video a mala by trvať asi 2,5 hodinky. Ktoré sú veľmi zaujímavé, super na ne chodiť, pretože človek sa pozrie veci, ktoré si nikde neprečíta, pretože to vidia iba lokálni. A radi by sme vám povedali všetko, čo tam je, ale to sa jednoducho nedá. My vám len odporúčime, aby ste na ne išli a už do chce nech ide a my si ich užijeme. Jedno také upozornenie, keď pôjdete v súčasnosti do Talianska, tak si zistíte, ako sú otvorené jednotlivé múzea, katedrály a čokoľvek chcete navštíviť, pretože teraz naša sprievodkynia upozornila, že napríklad katedrály alebo teda všetko v Florencii je otvorené iba piatky, soboty, nedele, že sa tam dá ísť domov, takže zistite si to, ak by ste chceli ísť. Dnešný deň vo Florencii sa nám veľmi páčil, je to naozaj krásne mesto. Dá sa síce pozrieť za jeden deň, ale môžete tu kľudne spraviť aj viac dní, pretože prechádzka pri florenských uličkách je naozaj nádherná. A zakončujeme tento deň krásnou vyhliadkou na celú Florenciu. Keďže sa na
nám včera večer na vyhliadke veľmi páčilo, tak sme sa sem vrátili aj dnes ráno. Táto vyhliadka je z Michelangelovho námestia a keď sem chcete ísť, je to z centra asi 20-25 minút peši, ale dajte si načas, lebo je to do kopca po schodoch, takže aby ste prišli včas na ten západ slnka napríklad. Po vyhliadke sa ešte prejdeme po meste, pravdepodobne pôjdeme na sandwich, fifo. Veľmi mu včera chutil, takže asi pôjdeme aj dneska. No a potom po obede sa vydáme smer Pisa, kde si pôjdeme pozrieť čikmú vežu a skončíme pri Livorni na pláži. Tam hore je námestie Michelangela, kde sme boli na vyhliadke. Prišli sme na tržnicu, ktorá teda začína takýmito stánkami s oblečením a postupne by to malo prejsť do jedlových stánkov a že vraj sa tam dá veľmi dobre, chutne a celkom lacno nájsť. Za sebou rýchlou cestu z Florencie do Pisy. V Pise okrem šikmej veže toho veľa nie je, alebo nič iné nie je. Šikmá veža je týmto smerom a prišli sme na parkovisko, ktoré je nejakých 5 minút peši od teda veže. Je to strážené parkovisko, môžete tu parkovať za 1,80 € alebo 2 alebo 3 eurá. To sme si nie istí, ale teda je to jedna z týchto troch cien. A tú lokáciu vám môžeme dať do videa, to vidíte. Tento areál nás naozaj milo prekvapil, veľmi sa nám tu páčilo, strávili sme tu asi 30 minút a ako navigácia ukazovala, naozaj od toho parkoviska je toto asi 5 minút chôdze, takže veľmi jednoducho sa sa neostanete. A čo hovoríš na šikmú vežu v Pise? Je šikma. Oplatí sa ju vidieť, je to také zaujímavé. Z Pisy sme sa asi pol hodinku presunuli smerom na juh k Livornu do dedinky Tyrenia, kde sme strávili deň a pol na pláži. Sme si zase trošku oddychli, načerpali energiu z mora. Opäť sme tam boli iba my a Taliani. Zaplatili sme si za 13 eur zase nejaký privátny klub. Tentokrát sme ale nemali lehatka, ale iba stoličky tam. A tak sme ležali väčšinou na deke, tak nám to vyhovovalo. A more bolo v poriadku, čisté. Parkovanie sme mali tentokrát úplne v pohodičke v rámci hotela. Ale keby sa chcete len na, možno spíziť na ceste do Ríma, osviežiť a zastaviť sa na pár hodín pri mori, tak môžete zaparkovať rovno v tých plážových kluboch, kde jednoducho v tom jednom, kde sme boli my, tam to stálo 3 eurá. Zuzka nás teraz strašne kmáša. Takže to a, no a môžete sa tých kluboch v pohode aj najesť, sú tam reštaurácie, takže môžete tam stráviť kľudne deň, pol dňa a vyraziť ďalej, keby chcete. A inak v tej dedinke teda reštaurácie viac menej nie sú žiadne. Takže na dlhodobejší pobyt to nie je, ale tak na jeden deň je to super.